Ako malé dieťa som mala opakovaný pocit krehkosti, úzkosti. Neviem to úplne popísať. Je to, ako by bolo niečo neskutočne až nepredstaviteľne obrovské, megalománsky velikánske, veľmi, veľmi, veľmi blízučko niečoho, čo je zás malilinkaté, titerné, ako atómček. Keď sa tieto dva predmety dotýkali, premkol ma pocit nevyslovnej krehkosti, úzkosti. Krehkosť spočívala v tom, že oba tieto predmety boli ako súrodenci, no boli si absolútne cudzie. Nemali nejakú možnosť existovať spoločne. Márne je chcieť to, čo nemáš, a nechcieť to, čo máš. Márne je sa snažiť, tlačiť, ťahať, držať. Márne je naháňať svoj tieň. Márne je chcieť si oblízať lakeť. Ale ako to vieš, kým to neskúsiš? Chyť sa za členky. Márnosť za nič nemôže. Studený vietor, ja mám na získu. To pridávam si vosím, pridávam si námrty. No takto dopadnú všetky dievčatá, ktoré žiaden muž ani raz v živote nezavolal na večeru. A keď ju na večeru zavolal jej manžel, tak z toho blaha stratila hlavu. A ešte v ten večer neplánovane otehotnela. A tak máme deti dve. Pozri, toto je ten môj plán zázračný, nezaručí však život senzačný. Ako však chceš, tak ja ti ho dám. Čo sa tak dívaš? To som ja, Arabela. Veď si sa tak dávno. Všetko, o čo sa starám, sa nestaram dostatočne. Bláho plynie. Rozpína sa ako veľký bielý oblak. Samozrejme pre niekoho je bláho, keď telo nebolí, alebo keď je jedlo na stole. Skutočné bláho je však pokoj.